Takže... Greta ťa volá Fifo? Nikto duchom mladý by ťa tak nenazval. A ty ju ako voláš? Hm? Teba. A vieš prečo? Ste si robili IQ testy? Nie. Lebo má také dva malé hrby na chrbte. A keď sa zhrbí, tak má aj tretí. Je to neuveriteľné. A občas má vzadu väčší výstrih ako vpredu. Ty, a nie je to dromedár? Ťava, našiel som si to. V encyklopédii. Kvôli nej. Pre Filipovú informáciu, ťavy pomohli vyhrať druhú svetovú vojnu. Nemci, keď jazdili na tankoch, verili, že keď prejdú cez ich hovienka, prinesie im to šťastie. Egypťania na to prišli a začali im tam dávať míny. Anton je veľké, egoistické decko. A využíval ma. Ale to robia všetci chlapi. Anton to aspoň robil pre dobro školy. Čo sa o hentom Chruňovi povedať nedá. Chruňo. Skúsi to. Ťava je inak fakt prosté zviera. A navyše pľuje a smrdí. Fifo. Hľadali sme Antona. Ale nenašli sme ho. Tak ste sa rozhodli sadnúť si na jeho miesto. Greta, posaď sa k nám na sekundu. A nemôžem. Kvôli tomu hrbu.